Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri ďalšej časti zo série videoodpovedí na otázky, ktoré nám píšete. Moje meno je Milan Hlaváč a opäť som vybral niekoľko z nich. Dnešnými témami, ktorými sa budem venovať, sú okná do dvora suseda, program Vrátenie domu, realizácia stavby rodinného domu na mieste zbúraného starého rodinného domu a tiež možnosť dokončenia si rodinného domu svojpomocne. Prejdem k prvej otázke. Dobrý deň, máme pozemok a rodinný dom chceme posunúť ďalej od cesty, aby sme mali väčšie súkromie, ale chcem sa spýtať, či môžeme mať 4 veľké okná do susedovho dvora, alebo s tým bude problém. Dobrý deň, vo všeobecnosti, čo sa týka odstupových vzdialeností, platí, že je možné rodinný dom osadiť do vzdialenosti 2 metrov od hranice pozemkov. V prípade 2 nehnuteľností sa jedná o hranicu 4 metrov, v prípade, ak ani z jednej strany nie sú okná z obytných miestností. V prípade, ak sú tam okná z obytných miestností, je potrebné dodržať hranicu 7 metrov. Ak sa vo vašom prípade jedná len o situáciu, že máte výhľad z obytných miestností do susedovho dvora, tak pravdepodobne s tým nebude problém, nakoľko zákon nezakazuje výhľad vlastníka nehnuteľnosti na okolie. Pre úplnú informáciu odporúčam paragraf 6 vyhlášky 532 z roku 2002 zbierky zákonov o všeobecných požiadavkách na výstavbu. Prejdem k druhej otázke. Dobrý deň, v súčasnosti sme obaja zamestnaní so stabilným príjmom. Chceli by sme riešiť stavbu hypotékou, ale rozmýšľame nad našimi možnosťami, ak sa nám situácia zhorší. Čo v takomto prípade? Dobrý deň, správne uvažujete, že naozaj vopred neviete, čo vám život postaví do cesty. To si uvedomujeme aj v ekonomických stavbách, preto sme exkluzívne pre našich klientov pripravili programy, ktoré riešia takúto situáciu. Samozrejme, keďže ste majiteľmi rodinných domov, viete rodinný dom v prípade zmeny životnej situácie aj napríklad predať. Ale je veľakrát situácia, kedy potrebujete sa o niekoho oprieť a potrebujete pohľadať rýchle riešenia. Pre takúto situáciu sme v ekonomických stavbách pripravili program Vrátenie domu. Tento program nie je časovo limitovaný, čiže viete rodinný dom vrátiť aj po veľmi dlhej dobe. V rámci tohto programu samozrejme poskytujem aj službu vyrovnania sa s bankou, čo sa týka hypotéky. V takomto prípade rokujeme vo vašom mene s bankou, aby sme pripravili čo najlepšie podmienky pre ukončenie hypotéky. Prejdem k tretej otázke. Dobrý deň, máme pozemok, kde sú základy starého domu, ktorý som zbúral. Búrali sme to preto, lebo presne na tom istom mieste chceme stavať. Dom bol bez pivnice, ale chcem sa spýtať, či bude problém so stavbou nového domu. Dobrý deň, vo všeobecnosti vám viem povedať, že problém by nemal byť. Samozrejme, konkrétne riešenie, ktoré sa navrhne, sa rieši podľa zistení na miestnej obliadke. Čiže odborne spôsobila osoba príde pozrieť existujúci stav, aby sa nový rodinný dom mohol správne naprojektovať. Ide napríklad o riešenie inžinierských sietí, respektíve vedenia inžinierských sietí cez základovú dosku. Môže sa stať, že to žiaden problém nebude a môže sa to napojiť na existujúce základy, ale môže samozrejme nastať situácia, kedy je potrebné existujúce základy kompletne vybrať. Samozrejme, aj v takomto prípade vám vieme poskytnúť kompletné služby. Prejdem k štvrtej otázke. Dobrý deň, už teraz viem, že si veľa vecí na rodinnom dome viem dokončiť a chcem dokončiť sám. A preto sa pýtam, či sa niečo pre mňa mení v takomto prípade. Ďakujem za odpoveď. Dobrý deň. Samozrejme, klienti majú možnosť si rozhodnúť, ktoré položky, čo sa týka rodinného domu, si chcú a vedia realizovať svojpomocne. Aj v takomto prípade klienti od nás získavajú maximálnu službu, čiže individuálnu projektovú dokumentáciu, vyriešenie prípojok rodinného domu,
súhlasných stránových správcov sieti, vybavenie stavebného povolenia a čo je najdôležitejšie aj vyriešenia financovania výstavby rodinného domu. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu a budem sa tešiť opäť na videnie pri ďalšej časti videoodpovedí.